krátkej prestávke sme znova naspäť. Po krátkej prestávke musíme ešte povedať jednu vec. No dobre, povedz. Dobre, musím to povedať, lebo sme si to teda dovolili v čase moderných IKT technológií. Vygooglili, že ten orchester sa volal Gustava Broma. Áno, týmto sa Gustavovi Bromovi ospravedlňujeme, že sme s neho urobili Bronislava. Dobre. Ale sa ospravedlňujem tomu, čo si povedal. Ja neviem, čo si povedal. Komu? Bronislava Broma Bronislav. som to. Bronislav. Som povedal, že je to Gustav. Dobre, vybavené, je to Gustav. Ďakujem. Dobre, ďalšia vec je taká, čo som sa chcel spýtať. My sme sa vlastne spoznali už tak intenzívnejšie, tak o 3-4 roky dozadu, s tým, že bol vtedy COVID, situácia bola aká bola. Povedzme si na rovinu, chodili sme cvičiť stále, chodili sme vonku, chodili sme všade možne, nejdem to tu teraz rozvádzať. S tým, že... Takže už si pokuty platil, takže už to je v podstate teraz jedno. Takže je to úplne jedno. Hej. Janičko, užil som si svoje, takže Janičko, to je čiara za mňou. Môžeš povedať, či intravilan alebo extravilan. Extravilan, všetko to bolo v extravilane. 6 ľudí na meter štvorcový, alebo na 200 metrov štvorcový. Počkaj, ale 6 ľudí na meter štvorcových je veľa. To je veľa aj teraz, to musíš tak ale oni boli porade nastúpaní hore, vieš, takže na sebe. Boli vlastne 6 ľudí. To by som nedal ani dnes, 6 ľudí na meter štvorcový, to je aj v saune dosť. Tak, presne tak, dobre. Tak na 200 metrov. Dobre. Dohodníme sa na tých 200 metrov štvorcových. My sme mali také sme mali normy, že v škôlke to bolo, že musí byť na jedno dieťa nejaké metre štvorcové a na 5 detí. To ja som bol tak naštudovaný. Asi to odpísali. A vlastne ty by si to mohol vedieť. Áno, a hlavne sa to menilo každý týždeň ináč a nikto nevedel ako. Ale to je jedno, čiara, COVID bol, dúfam, že už nikdy nebude. Bola doba, aká bola. On už bude vždy, akurát my sme sa na ňo naučili a teraz poď do toho, čo všetko sme počas toho covidu museli riešiť a robiť. To chcem vlastne. Chodili sme stále cvičiť, stýkali sme sa, boli sme na e-bajkoch, boli sme chata pod suchým, pobehali sme toho dosť. Čo som sa chcel spýtať, to otužovanie. Či ti to nejako niečo dalo, čo som ťa vlastne doviedol k tomu otužovaniu? Vlastne, či ti to niečo dalo, to otužovanie? Vtedy som si prvýkrát uvedomil, že nie si úplne celkom v poriadku. Ako vojsť do vody a byť tam, vieš, aj čaj sa luhuje určitú dobu a potom ho treba vybrať. A v čase, keď som ja už v podstate sa hrial na brehu a ty si stále si robil tie vlnovky v tej vode, ja si myslím, že to je ináč diagnóza, Jano. Nechápem inak, prečo si s tým prestal. Nechápem, prečo si s tým prestal. Ako ty si bol schopný v tej vode byť, ja som počas letnej sezóny v Chorvátsku v mori není tak dlho, ako si ty bol počas zimy vo Váhu, alebo vo Varinke, alebo aj vlastne neviem, kde sme to boli. Ja som to, nevravím, že nechodím, doma s hadicou sa ohadicujem, to je jedna vec. To aj v cirkuse slony sprchujú. Ale... Buček v januári bol. Hej, bol mori, jasné. Mori som aj ja. 12 stupňov. Dobre. Ale nejak na to ani nemám veľa času, tak to riešim tak, že idem doma rýchlo, nejako s hadicou sa osprchujem. Ale ďalšia vec je taká, že ako som začal chodiť do Egypta, tak proste som na to tak nie, že zanevrel, ale strašne mám rád more. A to ma náplňa, že prechádzam sa po mori. My máme vlastne v Egypte lagúnu, takú dlhšiu, a prechádzam sa po mori a toto otužovanie je také pre mňa, nerobím nič, čo není pre mňa komfortné. A vlastne teraz je doba taká, že áno, urobím to, hlavne preto, že je to dobré na tú imunitu, na tieto veci, ale ďalšia vec nie. Proste nerobím už veci také, čo ma nebavia. Vieš, čo bol pre mňa najväčší problém v otužovaní? To, že si vlastne musel potom z tej vody vyliesť a nejakým spôsobom sa navliesť do tých vecí, lebo v podstate hovorí sa, že ten najväčší benefit toho otužovania je v tom, že ty ako keby prekonávaš sám seba. Vychádzaš z určitej svojej komfortnej zóny, z ktorej vyjdeš a tým vstupom do tej ľadovej vody, kde nikdy nezabudnem, keď sme to boli vo Vratnej, čo tí lyžiari tam okolo nás chodili a dívali sa na nás, že či majú volať na nás niekoho so zveriacimi kazajkami, či nie. No ale jednoducho proste ideš tam a cítiš, ako keby ťa niekto narezával žiletkou. Hej, ako, a teraz tam vydržíš určitú dobu, ale ty zrazu musíš z tej vody výjsť a musíš sa dostať do oblečenia, alebo teda vlastne do suchého. A toto bolo to, čo mňa vždy najviac odrádzalo, pretože natiahnuť na seba, alebo ty sa nikdy neutreš dokonale, a natiahnuť na seba tie veci, aby si sa do nich dostal, s týmto som nebol úplne celkom OK. Čiže ten chlad ako taký som možno znášal lepšie ako následné
oblečenie sa, nazvime to tak. Vieš čo, ja som napríklad obdivoval ľudí, keď otužovali a ponorili sa komplet celý aj hlavu. To akože som obdivoval, lebo je to dosť nebezpečná vec. A boli ľudia, čo normálne sa ponorili a vynorili. A hlavne... A určite boli aj ľudí, ktorí sa ponorili a už sa nevynorili, ale ako dajme tomu, že je to asi nebezpečné. Neviem, či by som si to napríklad ja trúfol urobiť. A na margo toho všetkého som ti chcel povedať, že ja som to možno prepálil s tým, že ako ty hovoríš, že som tam bol strašne dlho. Áno. Možno doporučuje sa tých 10 minút, 8 a ja som bol bez problémov, však ty vieš 40 minút. Ako ty si mal hodinovku, ty si ako proste, ja som chodil úkolovo, ja som prišiel, ja som splnil úkol a odišiel som akože tie isté prachy, hej, ale ako v podstate ty si bol v hodinovke, no. Ako nie vždy som bol s tým úplne OK, lebo sme boli jedným autom a musel som počkať, kým ma odtiaľ odvezeš, inak by som už dávno bol preč, ale dobre, ako tak som sa pozrel, ako sa člapeš. Mal som z toho radosť, že ťa to tešilo. Áno, vravím, robím to, ale už není taká, už ma to nenaplňa. Hej, takže aj to som sa chcel spýtať, že a ďalšia vec, či niekedy otužuješ, či nie? No otužujem tak ako ty, že v podstate sprchujem sa studenou vodou. Tak, hej. Aspoň takto. To je, teraz mám taký ten rituál, že... Aj Vúček. Ale on má odstavenú teplú vodu, vieš, to je preto. On to nerobí dobrovoľne, on to má iba preto, lebo to keď zabudneš zaplatiť, vieš, to je proste všelijako, no tak a... Ty neplatíš a sprchuješ studené. Presne tak. A to ešte buď rád, že sa v nejakej sprchuješ, hej? Jasné. Lebo aby to nebolo na v rieke. Takže tam ten ranný rituál mám taký, že dám si nejaké drepy, dám si nejaké kliky, osprchujem sa studenou vodou a idem do práce. A celkom ma to vždy tak ako dobre našlapne do celého dňa. Tak a sa ťa chcem ešte spýtať jednu vec. Čo povieš na tréningy, na tie, čo zažívaš u mňa? Povedz mi nejaký tvoj názor, či je to dobré, či je to zlé, keď to vediem tak, ako to vediem, že tých ľudí sa snažím, veľa ľudí mi tam príde len preto, napríklad dneska bola Miška, a mi povedal, ja si sem prídem oddychnúť. No, ona príde načerpať tú energiu z tej atmosféry, hej, že tí ľudia prídu vlastne si ku mne psychicky hlavne oddychnúť, zacvičia, ale hlavne to psychicky si prídu oddychnúť. Či to aj ty takto berieš? Jano, vieš, to sú ti také spojené nádoby. Ja to stále tvrdím, pokiaľ máš nejaký psychický blok, ono sa to prejaví vždy aj v tej forme fyzickej. Ja stále hovorím, že aj ten proces chudnutia ty dosiahneš v čase, keď sa sám na to nadstavíš. Nadstavíš sa mentálne a povieš si, dobre, OK, idem tomu niečo venovať, začneš tomu veriť a proste uvoľníš si alebo dáš priestor, dáš tú slobodu aj tej mysli. To je to, čo som ti povedal aj na začiatku. Ja som začínal cvičiť nie preto, že idem byť princ krásovne. Ja som začal cvičiť preto, lebo som zistil, že mne to blahodárne pôsobí na mysel. Dobre vieš, akú prácu som robil, dobre vieš, s čím som sa stretával, aké problémy som riešil a tým, že si vlastne stále v tej komunite a tí ľudia ťa stretávajú a tam dodnes veľa ľudí nedokázalo pochopiť, že Matúš Krajčí je niekto a starosta je niekto. A Matúš Krajčí hral rolu starostu. A ja som bol stále v tej roli starostu a bol som s tým spájaný. A bolo veľmi dôležité, že každý, kto ma stretol, tak sa so mnou rozprával ako so starostom, nie ako s Matúšom. A toto bolo možno to najťažšie pre mňa. A práve cvičenie, to bol taký ten môj exitus. Unik. Nechcem povedať exitus letaurizna, dobre, ale v podstate bol to taký nejaký únik, kedy som si dokázal oddychnúť. Lebo keď som proste bil do toho vreca, alebo behal, skákal a musel niečo robiť, tak som skutočne robil veci mechanicky, automaticky, nerozmýšľal som a vtedy som si oddychol. Čiže toto bol ten prvotný benefit, ktorý som tam mal a zažíval. A zrazu som zistil, že je tam veľa ľudí, ktorí každý si nesieme so sebou nejaké problémy, každý máme nejaké starosti v rodine, doma, v práci, neviem kde a zrazu sa stretneme a vytvoríme si taký ten vlastný svet. A ten vlastný svet sme si začali vytvárať u teba na cvičení. Ja to stále berem, že my sme si prešli už, ja viem, že ľudia sa obmieniajú, niektorí ku tebe chodia od začiatku a sú tam stále, niektorí sa zmenili, ale stále tomu dávaš tú pridanú hodnotu takej nejakej rodinnej atmosféry.
dobre, s rukou na srdci, povedzme si, mal si aj ty niekedy horšie obdobie, nevenoval si možno Si človek, nevenoval si možno tomu takú energiu, akú tomu opäť venuješ dnes, za čo ťa musím pochváliť a vidíš, že odzrkadluje sa to vlastne aj na tých cvičeniach a minimálne na tom počte ľudí, ktorí opätovne tam začali k tebe chodiť a nejakým spôsobom fungujú. No a následne vlastne zrazu zistíš, že to má benefity nielen psychické alebo duševné, ale že tak asi sa začalo niečo diať, jednak mám nejakú kondíciu, jednak urobil som niečo s hmotnosťou, veď sú tam živé príklady, pozri si, koľko tam je Evička, napríklad, veď to je niečo úžasné, kde sa ona dostala. Katka, vieš, čiže ako tých dievčat je veľa, aj s nimi by si sa mal porozprávať. Veď, to ti chcem povedať, dúfam, že to niekedy tak urobíš, že si ich tu zavoláš. Tak, Evička určite, s ňou som už dohodnutý, ale teraz máme ďalších hostí, ale Evička príde tiež, lebo ona dokázala tiež veľké veci. Len som na to chcel povedať a aby som teda dokončil, Jano, keby som s tým nebol spokojný a keby ma to nebavilo, tak tam nechodím. Ty dobre vieš, že niekedy aj z časového hľadiska mi nevyhovuje hodina, ktorú tam možno dáš a zvyknem ísť skôr alebo neskôr alebo v nejakom takom špeciálnom čase. Ale vždy, keď mám tú možnosť ísť na ten skupinový tréning je pre mňa, má úplne inú pridanú hodnotu. Nevnímam to vtedy len ako cvičenie, vnímam to vtedy aj, že sa stretávam s ľuďmi, s ktorými som sa možno v minulosti stretával niekde v pizzerii, na pive, na káve, neviem kde. A my sa dnes stretneme, dokážeme sa porozprávať, dokážeme sa zasmiať a vo svojej podstate ešte popri tom aj robíme niečo pre seba. Takže toto ako klobúk dole, ja dúfam, že ti to vydrží. Mal by si ešte zapracovať na tých prvkoch toho boxovania. Vieš, dobre, že ja som to tam mal rád, ale ja viem, jednoducho posúva to niekde inde. Aspoň raz do týždňa ti to urobím. Všetci budú spokojní. Dobre, no. Ďakujem. Takže dobre, tak mu tu sľubujem, že raz do týždňa bude mať tie prvky toho naháňania. Toto sa nahráva, hej? Áno, nahráva sa to všetko. Sľubujem. 3 kocičky do nebička, či jak sa to kedysi rozpráva. Pršteky, ale môžu byť aj kocky, no dajme tomu. Dobre. Kostky sú vržení. Že raz do týždňa. Pršteky sú diskutabilné, chlapci. No poď. No dobre, tak neviem čo už, ale sľubujem, že proste budeme raz do týždňa niečo takéto robiť. A ďakujem. A ďakujem ti za to, že si mi to povedal tak, ako som to vlastne, ako to vnímaš. To je jedna vec. Ešte ďalšia vec. Čo sa týka toho, ty strašne rád chodíš po koncertoch a po týchto veciach, tak troška nám aj objasni toto. Chcem o tebe vedieť, že ty proste si obehal celú Európu. Dokážeš mi povedať, ktorý koncert bol pre teba taký top? Stačia mi dobre, ja viem, 3. Strašne ťažkú tému. 3 chcem počuť. A napriek tomu si myslím, že je to ťažká téma, pretože teda dobre, chodieval som, skôr by som použil minulý čas, lebo proste človek sa nejakým spôsobom vyvíja a aj priority v živote ľudí sa nejako vyvíjajú a sú. Čiže áno, zvykol som chodievať, vždy keď mám možnosť a priestor, tak vždy rád idem. Tým, že som milovník hudby vo všeobecnosti, tak som si pozrel koncerty, ktoré by som niekedy ani nebol povedal, že budem vidieť ako taký ten zarytý rocker s tou rockerskou dušou, tínedžerskou, kedy som prešiel tými obdobiami hard rocku a punk rocku a neviem čím všetkým možným. A zrazu som zistil, že vo vyššom veku som sa objavil na koncerte Kelly Family a zrazu som zistil, že ten koncert je dobrý, lebo som sa na to pozrel z hľadiska toho, čo tam hrajú, aký majú zvuk, akí sú to muzikanti, ako sú tam riešené svetlá. Čiže áno, je toho veľa a keby som mal povedať, ktoré boli najlepšie, tak si treba zadefinovať. V čom mali byť najlepšie? V celej show, ako na mňa zapôsobili, alebo podobne. Dobre, nebudem sa tajiť tým, že myslím si, že jednu z najlepších show vo všeobecnosti a v súčasnosti robia Rammstein. Jednak majú neskutočne dobrý zvuk, hovorím, že aj v tom meste, kde oni hrajú a ty tam máš beat, tak aj na tom beate to hrá dobre. Je tam cítiť tú nemeckú precíznosť a jednoducho proste je to skvelé. Určite tak, ako na mňa zapôsobilo prvýkrát, keď som videl naživo Coldplay, napriek tomu, že Coldplay v súčasnosti netvoria hudbu, ktorú by som ja bežne počúval, ale tie live performance, ktoré majú, sú neuveriteľné.
Skutočne vedia to robiť, je to veľká show. Videl som YouTube, videl som toho Quantum, ale teda musím povedať, že moja veľká srdcovka bola to, že ja milujem kapelu James a kvôli tej kapele som letel prvýkrát do Londýna, aby som si ich pozrel. To bolo pre mňa neuveriteľné niečo. Zac Brown Band. Ja v súčasnosti mám rád elektronickú hudbu. Prodigy naživo sú neskutočne dobrí. Je toho veľké množstvo, je toho kvantum, čiže Cat Stevens napríklad na mňa zapôsobil tak, že to bolo také celú dobu hladenie duše, kde vo mne sa bili všetky možné emócie, radosti, šťastia, smútku. Proste áno, bolo to skvelé. A dokonca s týmto človekom som bol na Blink 182 v Mníchove, pretože on tú kapelu miluje. Tak som nahovoril som jeho pani manželku, že myslím si, že keby si mu kúpila na Vianoce tento listok, určite by si ho potešila. Potešila ťa inak, keď sme pri tom? To bol dar z neba. Dar z neba. Ale to už potom niekedy inokedy. Chlapci, to sme mali taký zážitok, že to odpadnete. Ja vám toto verím, ale ja z tých všetkých kapiel poznám iba ten Rammstein, takže som rád, že tieto tri si spomenul, ale akože Rammstein... A toho je samozrejme ďaleko viac. Vieš, že ako ja dnes... Ty si skôr taká rockerská duša. Keby som to hodnotil... Nie len rockerská, ale proste ja mám vo všeobecnosti rád hudbu a umenie ako také a keď tam cítim nejakú pridanú hodnotu a hlavne keď cítim tú dušu, ktorú ten umelec tam nejakým spôsobom pretaví a dá, tak Phil Collins bol vynikajúci, ale Peter Gabriel mal také koncerty, že ja som bol na neho opakovane viackrát, každému to doporučujem. Moja veľmi dobrá spolužiačka raz povedala, že ty si ma naučil mať rád Petra Gabriela, dodnes na neho chodím aj s manželom vždy, keď je niekde koncert. Čiže toto je téma, o ktorej by sme sa mohli rozprávať hodiny. Jasné, je mi to jasné. Tak chcel som nám ako to určite sa v nej cítim silnejší ako v chudnutí, takže asi tak. To je ešte taká jedna zo záverečných otázok. Chcem sa ťa spýtať, či stále bojuješ s tým jedlom. Či si s tým zrovnaný, že bude ten boj do konca života. Lebo, ešte prepáč, veľakrát si mi povedal, že Jáno, ale vedia, čo si zjem a ja 4 kg priberem. Jasné. Vieš, že či si sa s týmto zrovnal? Už si sa s tým zrovnal, alebo nie? No pozri sa, takto je iná možnosť. Nie je iná možnosť. Ty sa musíš, vieš, my vo svojej podstate sme ako abstinujúci alkoholici, alebo proste človek, ktorý bol závislý a je abstinent. Som rád, že si to povedal. No, je to dôležité takto aj vnímať, len my máme jednu veľkú výhodu oproti alkoholikom alebo narkomanom a to je tá, že my sem tam zhrešiť môžeme. Tak. Presne. Pretože my keď sem tam zhrešíme, tak nás to nedostane úplne mimo, lebo my stále vieme sa vrátiť na tú správnu cestu. Myslím si, že som si aj vďaka tomuto vybudoval veľmi silnú pevnú vôľu a viem, že keď si poviem, že tak teraz 3 dní budem si stravu držať a budem držať sacharidy nízko a budem to dávať viac do bielkovín a tak a potom si môžem jeden deň niekde proste urobiť nejaký úlet. Takže áno, no fungujem takto. Budem sa to snažiť držať, pokiaľ mi to pôjde a mi to zdravie dovolí, pretože je dôležité, aby človek bol zdravý, keď chce robiť takéto veci. A to si treba vždy povedať, to si hovoril aj ty v prvom rade lekár. A lekár ti povie, áno, chceš chudnúť, v poriadku, ale daj si pozor, do akej diety ideš. Nerobiť to drasticky, vieš. Najhoršie na tom je to, že každý, a to poznáme všetci, že tá vidina toho rýchleho schudnutia, vieš. My sme priberali roky a zrazu si povieme, že ale my do leta proste ideme byť krásavci. Do plavek, no. Veď ono dá sa kúpiť aj väčšie plavky, takže, ale tam bolo najdôležitejšie to... Napríklad ja som mal napríklad také autoplachty, áno. Čiže vždy to treba robiť s rozumom a nesmieš mať pocit, že enormne trpíš, lebo to sú veci, ktoré nie sú udržateľné. A to ty dobre vieš, že proste niekedy skutočne menej je viac a treba to tak nejak naštartovať a kľudne tie hranice môžeš posúvať. Ja som sa potom ocitol v štádiu, že som napríklad 3 dní nejedol. Ale nebolo to kvôli chudnutiu, bolo to kvôli tomu, že som si študoval tie veci, ako si prečistiť organizmus a podobne a zistil som, že to zvládnem, že to dokážem. Bolo to úžasné. Ako, tam treba prispôsobiť tréning. Jasné. Že treba na toto pozrieť. Samozrejme, ale ty vieš, napríklad aj teraz na začiatku roka som mal také, že som určitú dobu, ja neviem, 15 dní bol tak, že som treba len obedoval. A dokonca som zistil, že nie, že by mi chýbala energia, že som nemal ešte viac, hej. Len je to o tom
o tom prekonaní sa nejakých tých svojich hraníc, toho svojho pohodlia, lebo a to ti stále hovorím, aj keď sa my rozprávame, všetci máme radi pochvaly. Ako krásne vyzeráš, aký si dobrý, úžasný, múdry a tak, ale to, čo nás všetkých posúva v živote dopredu, to sú tie facky, ktoré dostávame. To je to, že ty si bol na pokraji smrti. No ale tam záleží od toho, ako sa ty sám s tým vysporiadaš, hej. Čiže nesmieš byť na pokraji, alebo keby si možno sa neocitol na pokraji smrti a zrazu by si neuvedomil, že si milujúci otec, lebo teba poznám ako človeka, ktorý mi vždy s takou láskou hovorí o tvojej rodine, o tvojej Zuzke a povedal si, že to bol ten najväčší tvoj stimul preto, aby si sa zrazu spamätal a dostal sa na nejakú správnu cestu. No, tak by si, áno, jasné, tak by si sa tam proste nedostal. A to sú tie facky. A tie facky nás posúvajú v živote dopredu. Čiže ty musíš vystúpiť, akýkoľvek progres chceš dosiahnuť v živote, musíš vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Tá naša komfortná zóna bola presne v tom, tak teraz som si lahol, sadol, pozriem si film, dám si k tomu hranolky, dám si k tomu proste niečo. Ja som si tiež myslel, že nejem veľa. Ja som si povedal, nejem veľa. No ale dobre, niekto možno zjedol viac ako ja, nepribral, ja som niečo zjedol a zrazu som pribral, ale proste vieš, na každého všetko pôsobí inak, ty to dobre vieš, my sme špecificky v niečom, niečo nám sedí, niečo nám nesedí. Zistili sme, keď chceme chudnúť, musíme vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, musíme preto niečo urobiť a zrazu sme zistili, že vôbec to nie je také ťažké, keď človek chce. Len musí človek chcieť. Nesmie sa hanbiť, nesmie to byť o tom aj s tým cvičením. Ja veľa ľudí presvedčam, poďte a tam si ma budú obzerať a tam ale veď v poriadku, veď nech si nás obzerajú, veď preto to všetci robíme, nie? Ale v podstate vieš, ale ty musíš z toho výjsť von. Každý ťa má nejako zafixovaného, každý vie, aký si, každý k tebe pristupuje taký, aký si. Na mňa boli naučení, že mám 180 kg, na teba boli naučení, že máš 300. Vieš, čo je dobre v tejto situácii, že ty už môžeš len prekvapiť. Takže vlastne dnes sa toho držíme. Ja neviem, či si v kontakte napríklad aj s ľuďmi, s ktorými si ty v minulosti bol v premenách a podobne. Zaujímalo by ma treba, ako tí ľudia tiež bojujú, ale to je možno na inú tému, to tu nemusíme teraz otvárať. Ale chcel som ti na margo toho všetkého povedať, že je ťažké vystúpiť z tej komfortnej zóny. Je, samozrejme. Keď si hovoril, že nie, je to ťažké. Je to strašne ťažké. Ja to teraz vidím u ľudí, čo ich trénujem, čo máme ten projekt Tá druhá šanca, že je to obrovsky pre nich ťažké, hlavne psychicky sa vyrovnať s tým, že už nikdy oni nemôžu jesť to, čo jedli a proste musia sa dostať do tej fázy, napríklad čo sme my dvaja, že musia sa s tým zmieriť, že proste musia si kontrolovať tú stravu navždy. Lebo poznám ľudí, čo pribrali za rok 80 kg. A to je pre mňa akože nemysliteľná vec, aby človek za rok pribral 80 kg. Ja som dobre. Ja som prišiel z vojny, mal som 80 kg, ale ja som to pribral za 20 rokov tých 300. Ale teraz je taká zlá doba, ja neviem, k čomu to prirovnať, že tí ľudia, niektorí priberú za rok a pol 100 kg, 80 kg. Toto mňa desí do budúcna, že tí ľudia proste neviem, či to nazvať tú sebareflexiou, alebo tým, že proste ani ty si to nevieš predstaviť, aby si pribral 100 kg za rok. Chápeš to? Alebo za rok a pol. Toto mňa desí u ľudí. Ďalšia vec je taká, čo by som chcel ešte troška vyzdvihnúť, je to, že veľa ľudí mi príde, ja neviem, v pondelok má príklad, poviem, 150 kg a myslí si, že v piatok bude mať 100. Proste ja to nemám rád, keď príde dosi a zožere mi posilovňu. Ja to volám, vravím, ukludni sa, vravím, keď aj ty on chce každý deň, každé 2 dní, alebo pomaly 2 razy do dňa, vravím, ukludni sa, to je jedna vec. Máš svoje zamestnanie, to je ďalšia vec, ty to musíš zosúľadiť s tým zamestnaním, lebo to je základ pre hry, keď ty si to zamestnanie nezosúľadíš s tým progresom, s tým cvičením, s tým všetkým, lebo ja neviem, kto si ti povie, že teraz nebudem robiť pol roka alebo rok a ideme chudnúť. Nie, ja vôbec takého človeka nechcem. To nie je dobre. Proste ty, aj v extrémnych premenách, ja som vždy povedal jednu vec. Sústreďte sa na to, oni vás donútia schudnúť. Oni makajú na vás, oni s vami makajú, oni s vami žijú. Tam sa musíte proste vážiť každý. To je na druhý krát, možno niekedy porozprávame aj o extrémnych premenách, ale proste to je taká vec, že oni vás donútia proste schudnúť. Ale ďalšia vec je taká, ja som vždy povedal tým mojim
čo sme boli v tých extrémnych premenách. Len pripravte sa na to, keď zhasnú kamery. Zostanete na to sami. Ale to tak má byť. Oni vás môžu, oni vám dajú tú záchrannú ruku, oni vás kopnú, ľudovo povedané, ale oni musia už zostať na to sami, musia sa s tým vysporiadať. A toto je veľký problém u všetkých ľudí, čo schudnú tú veľkú váhu, proste udržať to nutkanie a vlastne sústrediť sa na to, že zmieriť sa vlastne s tým, že proste je to boj a toto sa mi u teba ľúbi, že ty sa s tým zmieril, že to je boj do konca života. Je a ja dokonca si myslím, Jano, ak si ty povedal, že tí ľudia už nikdy v živote nebudú môcť to, alebo no budú môcť, prečo by nemohli, veď oni sa môžu, poviem to tak expresívne, prepáčte všetci, ktorí sa na to pozeráte, veď oni sa môžu aj dožrať, úplne sa môžu dožrať, ale môžu sa dožrať raz za čas. Čo je to raz za čas? A potom to tak je braško raz za mesiac. No dobre, povedzme raz za mesiac. Ale musia sa s tým zmieriť, že tam musí byť tá klapka. Vieš, k čomu každý, kto naskočí na tú vlnu zmeny životného štýlu, dospeje, že oni sami sebe zrazu začnú pokladať otázku, stojí mi to za to, alebo mám to takto robiť, ale to je prirodzené, k tomu sa normálne prirodzene dostaneš. Alebo ja si poviem, bože, jak sa teším, že si dám to, stavy, že si dám, to pamätám jasné, doteraz, ja si dám to, ja si dám hento a zrazu si poviem, tak ja makám, ako rozumieš, drem všetko a teraz to tu je všetko len preto, lebo mám chuť na niečo a zrazu zistíš, vieš, čo je najväčší problém? Že ja sledujem teraz jedného tiež chlapa, on všetko, že to sú také tie spracované nonsenzy, ktoré my do seba pcháme a jeme a to sú veci, ktoré oni chutia skvelo, to je podstata ich, oni majú skvelo chutiť a si má stále pocit, že ešte ich chceš a potrebuješ. Jednak ti nedajú tie výživné veci, ktoré by mali, ale ty zrazu cítiš, že si ešte viac hladný a ešte ich chceš a ešte toho potrebuješ a proste stále toho je klamanie málo. mozgu cukrom. Je to tak, ale proste ako takto ten mozog to chce. Ale pokiaľ ty sa do toho, alebo nadstavíš na to, že si povieš, že dobre, tak toto nie, idem to robiť inak a zrazu zistíš, že máš taký ten cheat day, ten deň, kedy klameš, tak si povieš, dobre, oklameš, tak si dám brinzové halušky, alebo si dám pizzu, alebo proste niečo si dám. Ale zrazu sám si povieš, a prečo by som ho zjedol celú? No tak si dám, ja neviem, 3, 4 trojuholníky, ja neviem. Ale toto robíš ty. Toto sú, áno, robím, ale ďalších 200 ľudí to nerobí. Ale toto je dôležité, aby tí ľudia sa dostali do takej fázy, že si to uvedomia, že môžem si to dať, ale všetkého s mierou. A každý, ktorý sa venuje stravovaniu a zdravému životnému štýlu, oni to rozprávajú, to všetci rozprávajú, to každý povie. A oni povedia, viete, môžete všetko, ale s mierou. Problém je to, ako si kto vie vysvetliť mieru. Toto je ten problém. A na toto stále funguje jedna krásna matematika, pretože môžeme si rozprávať, čo chceme, plus, mínus, rovná sa, to nepustí. A dobre vieš, že na to, aby si ty začal redukovať, tak musíš ísť do kalorického deficitu. Musíš poznať, aký máš svoj bazálny metabolizmus, koľko spálíš len tým, že žiješ. Musíš vedieť, koľko dokážeš urobiť aktívnych kalórií trebárs v tom fitku. To veľa ľudí by bolo prekvapených a ty to dobre vieš, keď si nahrával videá a makal si na veslave. Dobre, možno nie celkom hodinu, ale menej, ale určite dosť. To záleží od človeka, ale tiež never hodinkám. Áno, a potom si to zrazu všetko spočítaš a povieš si, že tak ako, áno, stojí mi to za to, nestojí mi to za to. Dobre, ale toto sú veci, o ktorých sa môžeme baviť, ktoré každý môžeme má svoj názor, každý má svoj výsledok. Vieš, ako to je, pokiaľ niekto skutočne má o to záujem a tak, ako tu predo mnou sedíš a tak, ako ťa tu ja poznám, dobre vieš, že hrdo chodím a nosím aj tvoje mikiny a trička. Dnes som si to naschválne dal, aby som to nemal, lebo to majú všetci teraz. A Šparak to má. Dobre, to majú, ale ja to nosím a každý, kto aj príde za mnou a ma pochváli a povie, a vy chodíte k tomu Hodoňovi, vy chodíte, áno. Som presvedčený o tom, Jano, že si človek, ktorý dokážeš ľudí naštartovať. Som presvedčený o tom, že si človek, ktorý dokážeš ľudí motivovať. Ale som presvedčený aj o tom, že tí ľudia musia k tomu tak pristupovať, že to chcú. Tak. Dobre vieš, a to, čo si povedal aj v extrémnych premenách, pomocnú ruku hľadaj vždy len na konci svojho ramena, nikto za teba neschudne, nikto sa za teba nenaučí cudzí jazyk, nikto za teba nespraví veci, ktoré sú prioritne určené pre teba. Treba si to povedať otvorene, áno, ty môžeš nasmerovať, ty môžeš podať pomocnú ruku, ale vždy je to na každom z nás. Presne tak. Toto sa snažím vysvetliť ľuďom už pomaly 8 rokov, že je to vždy len na tebe. Končí to vždy pri tebe.
malej pauze chcem poďakovať Matúšovi Krajčimu, že si našiel ten čas, že prišiel na to prvé vysielanie do štúdia 38 a chcem na ďalší týždeň, v sobotu, máme ďalšieho hostia, Janka Peťku, Johnnyho z Gbelian, ktorý prešiel svojou cestou, dosť ťažkou, napísal nejaké 2 knižky, veľmi rado tu privítam. Sme dohodnutí. Chcem nejaké otázky, ak by ste dokázali, alebo chceli by ste, boli by ste zvedaví na nejaké jeho otázky, môžete kľudne napísať mail na studio38sk@gmail.com alebo na môj mail info@janholen.sk. Budem rád, keď napíšete nejaké otázky a budete sa pýtať. Som rád, že aj s Matúšom sme viedli takú debatu. Ja budem veľmi rád, keď mi pomôže v týchto podcastoch, keď budem mať čas, že by sme to viedli spolu. Proste každá spolupráca je pre mňa plus, že keď budem mať čas, mi pomôže a ja budem rád o vzájomnej spolupráci. D.J. Buček, tu je vždy ako zvukár, s tým, že teším sa na ďalšiu sobotu. Čo vám ešte poviem, Braško, daj pesť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, za techniku, za svetla, za to, že si to vôbec niekto pozrie. Ak sme vedeli byť možno takto trochu... To neďakuj, že si to pozrie, to si musia niekomu pozrieť. Trochu napomocný. Je to fajn, doporučujem každý, kto sa cíti, že potrebuje pomôcť, potrebuje nakopnúť. Kontaktujte toho Jana, vyskúšajte to. V konečnom dôsledku za to nič nedáte. Vrelo odporúčam. A ešte ďalšia vec, chcem vás, nie že poprosiť, chcem, aby ste mi dali nejaké tipy na hosti z nášho regiónu, ktorí by nám v týchto, ako by sa povedal, podcastoch dali nejak pridavnú hodnotu, aby sme si ich tu pozvali, hej, do tohto štúdia 38. Nemusí to byť prioritne o chudnutí, hej, ako treba nie, povedať, počkať. Treba povedať, že napríklad na všetkých budúce... ľudí, napríklad Johnny Peťko prešiel svojou cestou alkoholizmu, bola to určitá závislosť. Budem rád, keď rozvinie tému všeobecnú. Ja budem rád, keď tí ľudia prídu, aj tí, čo niečo urobili, čo niečo znamenajú pre náš región, športovci, proste široká škála týchto ľudí. Budem rád, keď mi dáte nejaké tipy a ja ich postupne budem oslovovať. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. V sobotu sa vidíme, počujeme, podcast 38 a druhá šanca, Braško. Druhá šanca. Tak sa mi to ľúbi. Ahoj, daj pesť.